naši voliči, milí naši sledovatelia, sme tu všetci, celá delegácia za Smer, Slovenská sociálna demokracia. Sme veľmi radi, že sa nám dneska podarilo presadiť návrh, aby sa nešťastná legislatíva ETS 2, ktorá bude mať obrovský dopad na životy našich občanov aj na Slovensku, posunula aspoň o rok. Milí poslanci Smer SD, respektíve milí europoslanci. Toto video ste nahrali 14. novembra roku 2025, takže včera. Chcem vás upozorniť, že nič ste nespravili. Poďme teraz a dáme to všetko na správnu mieru. Nový systém obchodovania s emisiami ETS 2, zákon bol prijatý 18. apríla 2023. Hlasovanie. 413 hlasovalo za, 167 poslancov hlasovalo proti, 57 poslancov ani neprišlo, takže neboli prítomní. Monika Beňová neprítomná. Katarína Rod neprítomná, Robert Hajšek nehlasoval. Zákon obsahuje, že aj ceny energie, čo sa týkajú vykurovania, plynu, pohonných hmôt, pôjdu nahor. Zákon tiež obsahuje, že implementácia sa môže posunúť na rok 2027. Takže už keď sa prijal zákon v roku 2023, to už obsahovalo, že implementácia môže byť až v roku 2027, respektíve keď ceny energie budú príliš vysoké, tak implementácia bude v roku 2028. Takže dajme to všetko na pravú mieru. Nič ste včera nespravili. Chcem vám garantovať za našu delegáciu, ale aj za vládu Roberta Fica, že tento rok vynaložíme všetko úsilie na to, aby sme opäť túto agendu dostali do hry. Prečo tento rok? Čo ste robili v roku 2023-2024? A aby sa nám podarilo posunúť ešte viacej zavádzanie ETS 2, prípadne nájsť oveľa lepšie riešenie. No nebudete to môcť asi posúvať ďalej, keď 2028 je hranica. Maximálne, čo budete môcť spraviť, zahlasovať za nový zákon alebo za zrušenie tohto zákonu. Mrzí nás, že Európsky parlament v čase, keď všetci hovoríme o konkurencieschopnosti, o tom, ako ľudia už Mrzí ma, že nás zavádzate svojich voličov, zavádzate slovenských ľudí, zavádzate európskych ľudí, európskych voličov. Asi si myslíte, že celá Európa alebo Európska únia senopapá. Vládzu ďalej, keď sme nútení zavádzať ťažké konsolidačné opatrenia, absolútne Vôbec nie ste nútení, však v roku 2023, 18. apríla ste mali možnosť zahlasovať. Mohli ste tam ísť a hlasovať. Však celá vaša partia, z troch ľudí dvaja neprítomní a jeden nehlasoval. Však o čom vy rozprávate, prosím vás? Ignoruje realitu občanov členských štátov Európskej únie a mrzí nás, že to ignorujú aj poslanci za Zavádzate. Do popisu podám link, aby si všetci mohli overiť, ako ste tam boli, či ste hlasovali, alebo ste nehlasovali, alebo či ste boli prítomná, alebo ste neboli prítomná. Dobre?